Hopla. Takže máme odtrénované. Dneska to bol chrbát a triceps. Mám dosť, ale ufúčim z toho, že som teraz vypil pol litra BCAčok s glutamínom a s tým perfektným jahodovým kreatínom. Takže to mám hneď po tréningu a idem po deti a potom čaká ešte proteín. Takže tak, no, na dneska docvičené a zajtra by som mal cvičiť nohy, nechce sa mi moc. No, takže doma, už tu mám večeru a čo sme, povyrezovali sme tekvice s deckami, pozbierali sme vajíčka. No a teraz sa už len navečerám a pomaly čas ísť spať.